Niečo mi poslala Denisa, čo to je? To bolo ako, to ako chápem, že to bolo ako Zlatan ti ju prebral, lebo si ju chcel ty, ona ti nedala a automaticky sa chceš pomstiť, jo, to chápem, ale z rohovej strany to nechápem, že prečo by ju chcel. Tinka, ahoj, Matmar, čau. To nie som až veľmi tak zainteresovaný do toho. Aha. Ešte Žula tam je zainteresovaný. Povedz aj ty. Ju uniesli. Žul. Hej. Kto? Oni. Kto oni? Počula ona, jak niektoré únosy rozprávajú Zlatán. Aj Elis nejak počula, však ju pozná nejak. Ale Dobrý dôvod, no. Kamo, kde sú? Ja idem ich dať ceka rovno. Kde sú? Ja idem dať, pozri sa. Mario, stali sa veci. Prečo mám 3 mobily? Nie. Prečo mám klávesnicu? Dobre, ešte je skoro chat, ale ísť do RPčka máme síce... Čau, Rastio. Demo si už udelal? To čo je? To čo je? To čo je? Prečo tu mám batoh? Ticho. Vítajte. Vítajte v tomto streame. Moje meno je Nesta. A dneska si užijeme spolu RP, CSko. A o 23. hodine ukážem kokot. Dal som 3 piva, som ready ničiť, zastav ma, ty loguj, o 7 máme niekde byť. Spike! O 7 máme niekde byť, Spike! Počkaj, ja musím dať ešte storku. Ticho? Musím dať storku na Instagram, chat. Motivačný speech, kamo, namotivoval si ma ako kokot. Dneska, keď sa niečo dojebe, AD4 dávam na RPčko, idem do admin teamu, vyhúkam každého jedného až na natku a končím. Nebudem si púšťať Vajsa, nebudem. Počkaj, dám tam aj tú songu, hej? Ticho. Čau, Samo. Dajte mi nejaký edit deň. Teda edit do piči, nejaký edit. Jak som sa poškrabal, ty kokot, ja kokot. Dobre, počkaj, nejaký... Počkaj. Nie, počkaj, ešte raz.
Počkaj, to musí byť také spontánne, že zrazu som sa objavil. Počkaj, Vali, počkaj. Katri, ďakujem za resub za 4 mesiace, ďakujem pekne, ďakujem pekne. Počúvaj, vieš, čo som tam napísal? Našiel som telefón a mojím facecardom som ho hneď otvoril, názor? Kamo, ja som cringe na to, že mám 30 rokov, kamo, to je insane, akéby. To je cringe, kamo. Čakaj, sekunda. Počkaj, som to nedal, že som live. Jaj! Ja som nedal, že som live. Storka, že som live, sa nedal som, že som live. Hlava nemocný s kamarády dneska, no. Čau, Deno. Tak druhou? Ne, už stačilo. Napísal mi typek, si live? Spravte mu už ten edit. Ja neviem, na čo čakáte. Ja neviem, na čo čakáte, akože. Jebu ti slovenčinu, máš moderátora Čecha, čo ti pinuje české správy, nemáš inom slovenskú komunitu. Aha. Pohode, Valeria, však keď chceš, aby som čítal tvoje správy, tak môžeš byť aj milá, vieš, že napríklad, že funguje AI. Potrebujú pesos na Esmeraldu. A čo ti mám vytisknúť nové pesos? Alebo jak? Nemáme pesos. Možno mám nejaké v aute, ale musíš pre mňa prísť. Ja ti to nebudú prekladať do slovenčiny. Ahoj, Ela. Ale funguje niečo také ako ChatGPT! Do piči! Prepač. Varna? Jojo. Áno. Ahoj, Luis. Prídeš pre mňa? Čau. Alebo neviem, kde je Varen. No to také neviem, kde je. No, tak prídeš pre mňa? No a kde seš? Ale kurva, co mi nerozumíš, nebo co, Maďar? A ty sa s kým bavíš takto, akože týmto Doma? štýlom? No, na pláži som. Plážovom Jo. dome. Jo, okej. Zelené. Jo. My. Čau. Dobre. Zober mi zbraň. Kokot. Pombatku maximálne, tak ti se berú. No, zober, aj sa smáča. No, my. Ahoj. Poď chrustík pre mňa, poď. Pohode. Češi, vieš čo? Češi som si všimol. Prehrávam argument automaticky proti Slovákovi. Maďar! Mŕtky vyjebané. Každý, kto používa Maďar kartu na Slováka je buzerant. Aby si vedel. Jak prohrám, tak si to udelaj sám. Počujem ma. Keby ťa teraz tu, tak ťa nadvihnem takto za dredy. A jak Mandragoru by som ťa držal. Lebo tak hulákaš. Takto by som ťa nadvihal, aby si iba kričal jak Mandragora. Valeria, počuješ ma? Tu sa mi, do mňa sa pozeraj. By som ťa nadvihal, aby si... Počli mi to, ja to pinnem. Chápeš? Když používa Maďar karta jen na svého manžela, to je pohode, lebo on už, jakoby... On už je potrestaný, že žije s tebou. Prepáč, dneska som sevič, no. Počkaj, ja potrebujem, dám si dole helmu, len potrebujem nastavenia. Jak si dám preč? Pardon.
Počkaj. Čau, Miguel. Radši mi řekni, kdy mi pošleš demo, na kterém pracovala půlka tvé IC dílny. Ahoj, Deniska X3 nějaká. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Čau, Vsav, ahoj. Dnes nějaký plán? Máš zelený fade? Tak. Jest únos dvojka. Mňa ale. X, teraz ti poviem jednu vec. Keď nelogneš dneska a nevrátiš mi teka, teraz, v priebehu hodiny, idem na jazero a ťa nájdem a ťa chytím pod krkom a ťa oplieskam o zem. Čambovonek, dones mi teraz hneď logni a teka mi dones. Dám ti CK s tekom. Pohode. Na čo ti ty botaska, keď si 24/7 v CPZ? Chceš vidieť, na čom je tek? Chceš vidieť, na čom je tek? Chceš vidieť, na čom je tek? Pozri sa. Ale nenastupuj vôbec do toho! Rabáko pozdravuje, debilko! To strihneme. Tu je cut. Ešte to dorobíme, že padol. To nie urobil som ja. Toto ešte on dorobíme, že padol a bude ideál, kamo. To typek urobil včera, ja mám veľa klipov. Hej? Dobre. Koľkokrát som dostal PK, odkedy sa kropíme, odpovedz mi. Koľkokrát som dostal PK, odpovedz mi. Koľkokrát som dostal PK, odkedy kropíme. Koľkokrát som dostal PK, odkedy kropíme. Raz. A to proti Big Beadovi. A to bolo 1v3. Shut your bitch ass up, bro. Pozri sa. Ja ich mám... Pozri sa. Varen netušil, že pokom ani kropíme. Varen ani nevedel, že pokom kropíme. Dobre, mám piči. Nespolupracuje, kamo. Mám piči, nespolupracuje, mám piči. Dobre, chat. No. Prosím, ty ideš električkou, autobusom, Ja alebo... čekám na Varna ešte. Kvôli čomu? No já nemám auto, že jo, on má auto. A tady koukám venku a spotil tady nějaký žlutý auto. A stálo tady přímo před bajákem celou dobu. A co jsem přišel, jak odjelo. Pred ktorým, ale? No tady před tím tvým zeleným. Na pláži.
Dobre. Já nevím, kde je ten Bayern. Takhle mu to už asi jede. Jo, Prosím. už je tady. Tak můžeš ven, můžeš ven. Dobre, idem von. Bylo tady super. Žlutá. Třeba jak tam stála. Hlava nemocnis. Máš v kaslíku kombatku aspoň. Nazdar. Halo? Tady Čau. Trej. Trej? Jste to vy, ne, kurva? Zlatanko Čo tu vás- je. Jo, dobré, dobré. Ahoj. Tě jsem říkal, že Hej. tady spotí do piči, no. Hej, ty kokot, Kaňo je furt na pláži, jakoby. Aha. Je tam vzadu úplně. Tak dávaj pozor na ňo ako zatiaľ, po pravde. Je tam s nějakýma, ty vole, s nějaký starý, vole, takovej šedivý vlasy, vole, v sáčku. No, to viem, kto je, no. No. OK, no, tak já ho budu skoutit zatím teda. Výborne, Trej. Trej? OK. Hej, Dobre. Čau, Trej. čau, čau. Ahoj. Čau. Poslouchej, kdy Na chceme B? na to mít? 19.00 hlava nemocnis. Ale kde? To ti potom poviem, to nemôžem teraz povedať. Výborne. Amo, ty si pič? Poď aj horoskopím, rovno poď. Jo, chci říct, jakoby, že já jsem viděl, že Ja som tiež projel nevidel. kolem nás. Ja som nevidel, že iba sme sa šuchli, akoby. Mhm. No náboje mi daj a idem ho rovno rozjebať. Nemám, no. Opis to pôjde. Pôjde, bratu, Jakoby- a ty? Chillujem. Hlava nemocnic, či jak si išiel? Ty tady nejsi na rally, kamaráde. Na tej žehličke, ty kokot, si koľko išiel, prosím ťa? Prosím ťa, ty vzadu. Ticho buď. Vodičom sa bavím. Hej? Ty sa bavíš Hej. tuto s majiteľom mesta. Kente, co si myslí? Aha. Počúvaj. Vyťahni ho. Starosta? Ano, Som, no. Fakt? No. Cením. Potřeboval bych prádlo trochu, to kovat šlo by. no a co mu chceš? Dobře. Gumak vyjebaný. A máš to? Máš pesos? Já nevím. Já scháním pesos, tak se ptám všech. Tak ho otevři. Jo, nevím, čau. Jeden do helmutu. Čau. Máš zavolat Irisce, Zlatan. ASAP, je to prej urgent. Prosím? Máš zavolat Iris. I hned. No, čo je rýchlo? Počúvaj, Zlatanko, já jsem byla v Beach Bite si kupovat jídlo a byl tam Já vím. ten Kaňo. Kaňo a ten, Rolo. no, ten druhej. Rolo, no. Víš to? Ok, dobrý, jenom bys to věděl, že tam jsou Vím. teda. A vypadá furt stejně, jak šéf. Dobre, No, bys to ja věděl. to viem, neboj sa. To mám vědět, že to víš, já jsem ti volala, jenom abys to věděl, ježišmarja. Ich habe zu schleifen Everly Light. Ich tu bilan Kandeslaft. Ich zweimal Jakoby, sorry, v Evropě jsem v životě nebyla. Takže tam Nevím, je jak to kadra. na mě mluvíš, jakoby. Potom ti Možná poviem. kdybys maďarsky na mě mluvil, tak by to bylo lepší. Ale tak to vlastně mluvíš aj teď. No nic, pa! Ty. Naši dílnu už na meskách spotili. Dělej. No, Zamkni. kamo, Maďar kart to je najhoršia karta. Náboje niekto, please? Mám sám 30 jenom. Máš klíčky od Warner MTAL. Prosím? Máš klíčky od Warner MTAL.
aspoň Bajan, jak mi tam vyzvedne pesosky. Počúvam. Ještě jedna věc, jsem se zapomněla zeptat, nepotřebujete něco? Máš třeba hlad? Hlad, Máš dost papání? potrebujem hlad, vodu, peniaze, hlavne peniaze potrebujem. Peňažky nemám, ale můžu ti zajistit jídlo a pití. Piči, to je bytočné. Potrebujem peniaze proste. Dej mi peníze. Dnes ťa jebať sem. To já vím, že bys si chtěl, ale víš jak. Však aj budem, no, raz. Dobré, takže nepotřebujete nic, Ne. jo, do té vaší cavey, nebo kde to Ne, jste schovaný sehnat. menia, pičábo. Na poštol, nevím, igen, prostě. Nem, Whatever. Tud Maďarol. Nem tudy Maďarom. Nem tudom. Mias. Nem tudom. Mias. Jaký mela? Hoď perse, No, Luka, jsme v Helmutu, přijeď, Luka, on je tu Zlatan, přijeď, Luka. Jebe ti, ty kokot! Takže nechceš nic, jo? Ne. Že kdyby si měl hladík nebo šíženku, Bude. tak tě zaobstarám, jo? Ja, ďakujem, Zezadu. volám ti. Musím ísť. A Ty to nevím, Zlatan dělej, přijeď, fakt nic Luka. nepotřebuješ. Musím- Dobré. Musím ísť. Zlatanko, tak Bandáže? Taky? Nic? Leky, no. Taky? Dobré. Jo. Seženu. Dobre. A co ještě bych tě mohla tak jakoby dovíst, já nevím. Pistolku mám jenom svoji, Peniaze, mám prosím. boxery. Nemám Peniaze, peňažky, zlatičko, mám jich sama málo, mám jenom 350 000. Ja mám 40 000 na účte. Pesos. Peniaze Peso- a pesos. Zavřeli mi krám na pesos. To je jedno, daj mi peniaze a vykúpim toto. Daj mi 300 000. Nebudu ti dávat peníze. Daj mi 300 000, prosím. Já si šetřím na auto. Ale máš piči nejaké auto, veď máš 2 auta. Daj mi 500, daj mi 3 200. dokonce. No, daj mi 300 000, daj mi 300 000. Ale já si chci koupit šlagena. Počúvaj, Šlagen more, však čo? Ty si pustíš Šlag- Šlagen TV, ty starenka do piči, ako tam počúvať oné. Senzi senzus. Čo ty chceš auto do piči? Kohož mám počúvat, ty kokotko je pruty. Toto. Milevníčka, na 50 Ale však ti počúvaj ma, tak hráme. Počúvaj ma, tak mi dej Iriska. auta tvoje a já ti je prodám. Jo, a čo som ja do piči, akože charita vyjebaná, alebo čo budem Tak rozdávať když auta chceš za pár šupov? auto, tak když chceš peníze, tak musíš asi něco pro to udělat, ne? Menia fasomba. Menia, Igen? vole, faskár do huby, ty. Peťo. Menia fasomba. Igen? Igen, No. nevím, co jsi mi řekl, ale igen. No, áno. Že No. si úžasná. To já vím. Prodej auto. Dobrý, dej mi svoje auto, já ho prodám. Ale prečo by A som dám to ti robil? peníze za to. Aby si měl peníze. No, A to ja mám Ty. akože svoje auta predávať. Ano, když chceš peníze, tak budeš muset prodat auta, když nevyděláváš. Válka si vyžaduje oběti. Mhm. Mhm. Radšej, A ty jsi do té radšej války jsem- vstoupil sám, ty, Reťo. radšej seba pochovám jak auta. A takže to, co ti budou robit, jako by ty auta, mi řekni. Když se chceš pochovat, jako. Tu je môj brat, černý. Ahoj. Černého brata. Hola. O, A dobrý, To jsi kdyby ty? si chtěl teda prodat auto, tak Ano, mi ho vlastně se dáš. doslužuji. A dobrý, a já ti jdu sehnat teda ty Vyměnil jsem léky pantofle, jdeme a... na Můžeš to. ten Co ještě? telefon Dobré. položit. Baboje, na nepotřebuješ? chvíli. Tím furt volá. potrebujem Kámo, lieky. normálně a je ešte- Joe na ty Rogan kokot. podcast, kámo. Ale Joe Rogan, veď zháňam lieky a bandáže je Joe Rogan kokot. normálně tady o kokotinách. Počúvaj, však zháňam lieky a toto, bandáže, Vem ty... si bong a jedz si s bongem. Protože nem ti, jo? Ale nevím kolik, já už jich taky moc nemám. Dobre. Začala být závislá na práškách na Dobre. bolest. Abys věděl jinak. Se bez toho ani nevyspím. Hej, Máš nějaké drogy? nemám drogy. Pervitin nebo tak? Nemám. Musím ísť. Dobré, Čau. tak idem ti schánět věci. pa. Skanaj, čau. No, takže... To nechápu. Kamo, Poslouchej. no povedz no. Jako vrčíš, že chceš peníze, kamo, ty máš 40 aut, úplně hovno, všechny. To on išli závody, vieš čo, to nič. To je To nehotový. je iba hrajka tu na. Že po závodoch, no. Závodil za chvilku možná No tak. počúvajte, pokud sledujú všetko, tak budu sledovat toto. Počítajte. Tady jezdil taky předtím. Nějaký dominátor. Dobre, ja za 10 minút musím niekde s Izakom byť. Já ti klidně vydám peníze, dej mi pesos. Já to začnu točit. Dobre. Dej mi pesos na jednu várku, já otočím ty chemky za cash a koupím si další pesos. To jako...
Reálně, když je tam 15 peroxidu, Terence, ty mi dlžíš niečo inak. z těch chemik udělám 90 litrů, to je 40 000 výdělek. Tekám jedného. Mhm. Tak ty sa aj tak nebudíš, debil. Kámo, do CPZ-ky, tak si aj s tekom. Chceš peníze? Niko chce kapky, máš kapky? Ja viem, hej, mám, ale neviem koľko je 90 kapek. To je Niko, deleno jo. 5. To je Ano. 10, je 50. A 14, 10 je... ne? 18, Ne, víc. 18 saklů, 18 18 saklů. saklů. To je nic, to máš, ne? Ahoj Míša, mám. Tak mu střel kapky, z toho budeš mít nějakých 30 litrů nebo kolik. Záleží, kolik mu to dáš. Čo je toto? Aha. Loki je 2 hodiny v CPZ-ky? Zas? Stále? Dobre, má niekto náboje? 60. Čaminec. Ahoj Mám Grubis. 230, ale môžem kúpiť ammunition, keď tak ja mám zbrojak. Ja nemám Mhm. toto ešte dneska Takže ty na iba mne- a ja potrebujem aspoň dačo. Ekobaj? Tomu. Nevadí. Ale nemám nič k tomu, akože náboj, že 0 náboj. No, ti dám. Aha. No, tak jako baj, ale už 6. den ty kokot. Stavíme si do ammunition, a však ja tam mám zbrojak. Ja tu nahneď. To ti jebene, jakoby... Kamaráde, Nemáš vestu, že ne? Kamaráde. Bez tam jí. Ani nádílna. Jako peníze, to je nejjednodušší věc na výdělek. Já jsem tady za včerejšek udělal 60 litrů. ahoj Pali. Nemáš vodu. Vodu chcem aj ja. Poď sem, ja ťa ošetrím. Tam asi nejde o ošetření, si myslím. Asi nejde, no. Môžeme tam ísť pomaly. Jako ja som pičina, mám takzvaně 20 vestu z 50. Počkaj, čo? Pod košilovku jsem mu udělal. Minus Toto- 21. Čo? Akože obyčajnou pasťou? No. Po piči. No, však jo. Pičina. Nevadí. Ten ty máš přístup do várny? Nemám. Ja mám. Prostě. Tady Ale- nemá nikdo, to mají jenom oni To je dva, na co by to piči. dávali někomu, chápeš? Na Ale co? to nemôžem dať nikomu do piči, lebo to je ešte toho Jo, skapatého nemôžeš. kokota. Nemůžeš. Nemôžem, lebo to je toho skapatého kokota, ti hovorím. Nevytáčí mě. Hej? Ináč To už je promlčený. Počúvajte, ten zakapatý kokot. vzhľadom tomu, že sme tam vole kucho toho vyjebaného kurva černého, tak počúvajte, to bude všetko rajdnuté, jo, jestli oni budú chceť. Všetko, čo včera bolo Bez kolované, tak kuchu. bude Já jsem tady včera nebyl. Já jsem tady nebyl. Jo, sniča, prostě jsem rizol. Aha. Nebo já nie, někdo byl se mnou v autě. A oni věděli, že jsme byli na Helmutě, a věděli, že jsme byli na letisku a věděli, že jsme byli na Vespuči. Takže to všetko bude rajdnuté dneska. Pohodě, dílna je čistá. Že akože dúfam, že je. No, našel jsem tam IDčko, kokot. A klíčky od bajáku. Fakt? Mhm. Doufám, že jeho. To by bylo Jo. pecka, keby ste tam nehali. No. Fakt? Jo? Takže keby sa mne povedal, že máte vyčistit Tak tam je jeho GG, IDčko, no. tak by ste Tak byli to je- úplně Tak no nevím, kdo mu to dal, kdo mu to sebel a dal to do skladu, ty kokot. Takže keby sa mi Tak povedal, že hádej to z těch máte lidí, co Byla tam tam- bylo. Jako Byla tam kombatka a jeho všechny věci. Jack nebo Emanuel, jako kdo jiný, no. No to já nevím, kdo No ho jiný tam obíral. nikdo nebyl, možná tady ještě kolega. Ty Kapuci. kolega, Zlatan. Pán profesor. Pan profesor neobíral Kapuci, se mnou věci. nebyl to ty náhodou? Ja? To? No, Aha. Ja nie. ty na to máš jakože tak, Mozkový buňky. no. Mám Počúvajte nechtěl. počúvajte vy Nechtěl vyjebanci, som to vy ste říkať. všetci podo mnou, tak sa tak budeš aj tak správať. Mhm. A to neznamená, že jsme blbější jako ty. Jako A kdyby jsme- IDčko a klíčky od bajáku. Toto Poslouchej, nie, kdyby vieš sme čo, dělali ja to, idem, co ty dobre, říkáš, tak idem už pre tady čičku, nejsme, chápeš? idem pre čičku, užívajte si život. Však keby som nepovedal, že má někdo vyčistit, tam to IDčko je doteraz. Není. No a jak nie, čo by s ním zrobil, tam vidím, že tam je. Však by som ho išiel zobrať. Jo. Ja som ho zabudol, ale v slede Aha, informácií. jasně, no. Ja. Vězení pak ale asi, no.
Dobre, chlapi, toto není takto, nebudeme fungovať. A my proste. ideme, či ako? Ideme. Ale na aute nás tam musí... by the way. Niekto nás tam To je musí piče, hodiť. Niekto nás tam musí hodiť proste. Vem z cesty. Tak požičam si jedno auto z týchto. Môžem? Tam mám věci, no. Dobre, tak Terensko, môžem si požičať auto, ja ti ho vrátim. No, zober. Už mi něco? Já budem Asi ne. šoferovat. Ja budem šoferovať. Já vodičák. Dám vám kľúče. Co tady má? Nevím, tohle jsme iba my? Ty kokot. Doutníky. Tam jsou věci? Doutníky tam jsou. Určitě s tím, že nás budou Počuješ? spotovat. Jo. A uši? Uši nie zatiaľ. Čo to je za auto? To není Argento? Argento, ale 7F. To je nějaké lepší, ale. A poď ma skautnúť teraz bez očí, ty kokotko pojebaný. Kamo, zase ideme spolu sami. Čau, Dudo. Ahoj, operný spevák. Nikto. Čau, Dandy. Jak Čaute, je to chat. Názor, že mám pod očami Pozri sa, čo mám pod očami, kamo. To niekedy zmizne? Zlatanko. Počúvam. Ako je možné, že za nami nikto nejde? Nechápem to inak. Že? Počúvaj, ty si vieš predstaviť, že by sme nemali oči, že aká by to bola nádhera? Že by, ak by sme ich točili? Keby bolo Niečo! čo sa ti ti dá dá zjesť, Okrem neba nado mnou a miliónov hviezd. No a máme Banza mixing. To bola tá kanadská. Ja to mám geneticky. Dobré auto, ty kokot. Je však. To kúpil od oného Baka. Počuj, ja musím sundať ešte tady brýle, čo mám, že oni sú kokoti. Že by ťa zastavili čo za brýle? Počkej, tohle čo? Ticho. No ne, ticho. Ty tu majú byť? Nie. Že potom, ale hlavne žiadne mená, nikto nič, hej? Žiadne one. Počkej, a nie zase bejt do piči Zlatan? Chod do piči, kamo. Zapadneš tu inak. No ale to je vzadu, to je nahore? To je dole. Tu na dole? No, tu skús dole, tu nezapadneš. Necháme to auto? Niekde tam vzadu nechaj auto. Hlavne, Tu nenecháme. Počkej, ale čo to je? Neviem, o čo ide, jo, takže... no nevadí, to sa dozvieš. Mám byť na vysielačke? Hej. Počúvaj, Čo? aká je vysielačka? Rýchlo mi povedz, rýchlo. 8233. Šedú Audi už jsme dole tu no. Já vím, my to dobehneme, to je v pohodě. Dobre, okej. Vy jste byli ten Bol niekto z vás na streche? Ja, a vy ste boli na terminuse? Nie, Nie. Terminus, nie. Tak terminus tu došiel, videl nás a otočil sa, tak ideme preč stade. A kde pak ste? Na lokácii. Čel ten terminus? Ten terminus tu došiel, pozrel sa, otočil sa a uši preč obidva, keď máte. Máme, Je. máme preč. Počkaj, mám preč. Lukas, kam
past and I never grow tired, cause I never said never and I barely ever lie. I'm on the road to an original place and out of space. I didn't make it up, but you can't find it on the phone or a globe, and I can take you with me if you really wanna go. Oh, baby, don't I can't move on. I can't move on, baby doll. Waiting on calls, flipping through stations. I'm outclassed and it's outrageous. I'll take it all, baby doll. Whatever's been weighing you down.
Můžeme observatoř se sejít, jestli chcete něco řešit. Čaute, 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 moje meno je Selassie a vítajte pri ďalšom videu, kde strieľame v gete. Čaute, čaute, MK čau, Filip čau. Čaute, čaute, bohužiaľ musel som byť muté, pretože to bol heavy shit a keby už ma to nebavilo, že to všetko zmetia. Neviem inak, ale neviem inak, že to je dobré, ale neviem, že kde sme safe, keby. Nikde. Ahoj Nikča. Na všech dílnách nejsme safe. Potřebujete nějakou pomoc, ale aktuálně nemám vůbec ganu. Jdeme na observatoř všichni. Tady nemáme nikoho z vedení, aby to ketakolovat, tyto věci? Čau tam Protože to chceš. nie je vůbec nikdo. Jo, moši, díky za 5 sabov. Erko, díky za 50 euro. Huge dono a Slučis, díky za 4 saby, kamo. Ďakujem pekne, ďakujem pekne, ďakujem pekne. To je ve fule to auto? Čo? To je ve fule? Ne, asi nie, ale skoro vo Ale to já mám když tak taky oči, jo, tak dávajte si pozor, co říkáte. Čau Vindy, musím ísť šťať. Kdyby bylo potřeba, Sekunda. tak udělám to, co Sekunda. je potřeba. Som blonďatý, kusok od mola, takže tak. Si poďte. Počívejte, to čo bylo na tom Twitteri, ten, že někdo hledal vole z Fixitu? Vyřešili jste to nějak? Jo, potřebuji paka, no, k tomu, ale on tady bude až prý v neděli nebo kdy. No tak to je piči, jako. Že týpek by se prý chtěl krát nějak přidat, nebo co? To je ten druhý, čo tam bol, jo? Jo. No počúvaj, jako jedna věc, on keď do piči sničoval, tak oni dvaja byli non-stop spolu, tak to mi to myslíš povedať, že o tom nevěděl? No, tak počkej, ten co sničoval, tak tady byl 25 někdy, to jsem mu dal tu joyku, pak ho s tím chytli a od té doby tady nebyl do včerejška. Počúvaj, napísal mi Hajzet. Napísal mi Hajzet na storku. Nepovedaj, protože mě bude špatně. Tenhle Já nos, to nechápu, jako tenhle nos by mi i prdílku odemknul, chápu. tak týpek normálně žije díky mně a Lokimu, přijde po měsíci a udělá tohle. To je veľký fér. To je velký chápo. To mi povedz To inak bude názor na úplne toto. No dobré, a ten druhý, jakože čo bol s ním, tak on nevěděl o tom, že on celou dobu sničuje na vysílačky a pizdoviat a on neslyšel, jako jo, myslíš povedať. Čak on říkal na to, on mu to psal do SMSky. Čo? No on mu to psal všechno do SMS. Je prostě gay? A ja som gay. Nebol s ním na vysílačku nebo niečo? Ne, nebyl. Byl A s čo? náma na vysílačce a on mu psal naší vysílačku. Keby som gay, zmenili by ste Som pohľad tady. na mňa? Úprimne odpovedz každý jeden, že keby som gay, či by ste zmenili pohľad Nikdo na tady mňa. není. Hej? No ale Áno. pôjdeme asi niekam a... Áno, jedna áno. Počkaj, to vy ste takýto homofóbny? můžem. Áno, logicky. Je. Fakt? Ja by som ťa pojebal asi. Nesnaž... Počúvajte, že týpek jakože tu mesiac nebol, potom kúpil Joy, chytli ho Áno. Joy, 5 dní tu nebol, Áno. došel a vysničoval. Áno, áno. Poď mi holí kokot. To je oné, čo? To je taktika. To je dobré. A prečo, ale počúvaj, a prečo k nám, a prečo nie k ním? No. To je, Teraz mi povedz, že prečo sme to, my inak tu zapadneme. Je tu to na ceste? Isto, no tu neviem, no. No, to je v piči podľa mňa. Počúvaj. Môžeš to... Počkaj, môžeš? Čo môžeš si presadni? Zaparkujte akoby do toho skoro, ať nezapadnete. Nevieme, čo má Loki.
Oni by ho nezobrali? To je pravda, že Dobre. išiel vlastne k retardom, no. Išiel vlastne k retardom, som zabudol na to, že my sme proste... Potrebujete s niečím pomôcť? Nie, akože... Ja neviem, čo tu robíme inak. Som schopný prísť s 2 ľuďmi, tak ak by trebalo help, tak povedzte. No asi nie, máme taky, že survival mod, vieš. OK. Hlavne sa nikomu nestane, keby sa niečo dělalo, kričte postal iba. Najbližšie. Ako by som to nejak zhrnul, no. Ty si kdo? Trej. Co? Trej. To je Od Cowboyu. Aha, a... Midnightu máme? Jo, no, tak asi ne, no. Ja tu mám 5 chlapcov s tebou, Izak. Čo mi tady to nevymýšľať. Jste neměli dávat, vole, že peace time, no. Byste jich tady měli 20. Jak nemali dát peace time? No není peace time. Není peace time. No, jako Ono je, že peace ale time. neutočíme. No, víš, to je ono. Není útok ani... No, skôr, čo ja viem, čo je do piči, ani neviem, čo je, kurva. No, momentálně jsme jak skurvený na to. No. No to je ono, čekáme na útok, ale potom nevieme, ako zautočiť. Keď Rusko zautočí, tak nevieme, čo máme robiť. Povoláme všetky lídry, jak do piči Európsky parlament a budeme sa dohadovať o tom, vole, kto má pravdu a kto nie. A ty povedá, vole, Nemecko povedá zautočiť, Maďari povedá, že neutočiť. Tam ti povedia do piči, že byť neutrálny a tam ten povedie, že po Rusku. No. To je politika ako kokot. No, to je piči, no, to je na to je kokot, no to si trefil dobre. Ty pičo. Taký oblek, kamaráde. No, Cením. děkuju. No, my tady nevyřešíme nič, by dvě. Loki, ten je chycený. Midnight, ten je piči. Klobučník si tu. My jsme tu. Bucky je do neděle pryč. No já právě myslím, že bude dneska... detektívku, počúvaj. Xan je dobrý, kamo. Ako no, taky to tak vidím upřímně. A Zlatanko, ty neviem, čo budeš robiť, ty sa budeš No, schovať ty si do piči, kryta. no. Čo ty budeš robiť, mi povedz. Tá nemôže výsť tvoja, vy môžete iba trtkať niekde na vile. Schovaný. A my nemáme ani jakéby... Safe place. No. No to je další věc. Na Máme. šantárnej, na šantárnu, běž do lobby. Čakaj. Já ti dám klíče od bytu, jestli chceš. Je tu u hlavní banky nahoře. No mohol by si, lebo ja nemám kde bývať. Tak když mě zaplatíš nájem, tak budu spokojený ještě den. Koľko stojí nájom? Já nevím, asi 10 000. No to zaplatím. Ne, ja co by si som dělal srandu. ja by som potreboval doma, ty vole, ten telefon toho snitcha. Ja by som to potreboval prejsť. Kdo ho má? Ty vole, kdo to včera hlásil na vysílačku, kurva? To byl Loki, myslím. Tak nic. Loki asi, no. Beno a Skizo sú na PDcharoch? Výborne. Ty vole, doufám, že si ho nenechal u sebe. Počkaj. No Nie. tak to... Ne. To počúvaj, keby mal Loki u seba telefon človeka, čo je mŕtvý, tak to by byl velký průser. Kámoško. To by byl hotový. No. Ja mám toho druhého telefonu, že som s ním bol To v by aute. nebylo good. A oni Pangle našli jeho tělo, nebo co se s ním vlastně vůbec stalo? Tomu ver, že jo. Jsem došel do tunelu, druhý vystúpil, podrezal, ujeli jsme. Myslíš, že takzvaně nedošlo MSko? Jo, počkej. To bylo simple shit, jakoby. Jo, takhle. Já nejsem nějaký vrah do piči. To já myslel, že vole naložit do nějakých vole kyselin a takovéhle to pičoviny. vyjde, jo. To já nevím také věci, to já podržím a jdem do piče. Dobře. A čo dokážu? Gumy prezuješ, to je jediné, a boty, čo má ten typek, který jediný vystúpil, tak spáli. Čo bude mi důkaz? Nož je odhozený. Spoj mi to.
Že som to bol ja. No, oni Teraz jsou som tak to vychcený, spojil že si bez tak něco momentálne. najdu. Ty vole. No. Nevím, co teda dneska tím pádem, no. Půjdu selovat trávu. Jo, ja tiež inak. No tak půjdem spolu. Ale já jsem docela hovado na Zlatan, to, to je jestli Zlatan. na mě nalítne jako jedno PDčko, tak já ho podřežu. Čo? No tak se to stalo naposled. Krásně u školy si selu, že jo, pohodička, klídeček. Přijde ke mně v pangle. No, bez zbraně jako v ruce, bez taserů, bez všeho. Přímo jako na close. No tak jsem vytáhnul už a prostě jsem ho podřezal. Tak to má byť, ale že na místě rovno. No, teď jo. Počkej, volá mi Bruce. Vykrvácam. No to so. No serus, ty stará vojno vyjebaná. No čo je? Počúvaj, Zákon. nemáte otvorený servis, potreboval by som píchnuť. Nemôžeme teraz, není dobré byť na servise teraz. To je jedno, máte oťavku, ne? Nemáme. Do piči, ja som myslel, že mi pomôžeš. Počúvaj, nenormálne, si myslím, že to Rolo spravil. No mi z LG ujali všetky 4 normálne, že elektróny a na tehlách mi to nechali tí kokoti. Tak to bol 100% Rolo, no. Čo ja som pri šičke, do piči tuto mám odparkované a neviem čo s tým. Kde si? Nepichneš mi. Čo? Kde si? Pri šičke. Čau. Díky za raid, kámo, děkuju moc. Proč tak brzo končí? Čo? Ako Šička je dobré miesto, kde sa dá zastať, tam by som išiel, ale nemám odťahovku. No. Jak sa máš ináč? Výborne sa mám, bratu. Nemôžem byť šťastnejší v meste. Počul som, no, noviny. No jasné, televízne noviny, Jožo Kubani predpovedal, No. že bude pršať. Dostalo sa to ku mne. Jo. Neboj sa. Dobre, potom pokecáme. Potom. Ja si ideme udať jedno esičko. Dobre. Sorry, že som otravoval. Neotravoval si vôbec, dávaj pozor. Hej do piče! No. Či neprídem prezuť gumy k Šičke. Do piči. No a my tu stojíme jak solné stĺpy, akože aby sme boli na čerstvom vzduchu, alebo jak, ako čo robíme teraz? No jasný, tak nadechat se čerstvého vzduchu ve městě je smrad. No jasné, prostě veget, no. My jsme mohli jít aspoň tamhle vole k tomu plotu, kurva, kouknout se na výhled. To by sme mohli, no. No. Poď, Izak. Midnight nemá, Pičo, iba to jeden jsem má. zrovna dneska můžu být vzhůru do 4 do 5 do rána, ty vole, a zrovna dneska se nebude dít nic. A neboj sa, aj keby sa malo diať, tak by sa to dialo od 11. do polnoci, takže. To jsem chodil spát v týdnu, no. No. To mě sralo jak debil. Ale teraz si na ohni, kamaráde, som videl na aplikácii, ty pičo. Som vedel, že ty si frajer. Som to cítil nejak. Čo urobil? No na aplikácii som videl jeho action. Jo, to Argento, no. Sekunda. Pozri sa. Chcete vidieť Shaneovú akciu? Chat. To je Shane, len je na nelegale, prišiel nám pomôcť. Pozri sa. Se mrkni potom, Izaku, jestli budeš chtít. Čo to robil, aha. To Sherry Argento, jo? Sherry Argento. Komu jak to mají fízlové aspoň, nebo něco, to je jedno. Počkej. Hej, týpek vypadl, jede někdo od nich. On mu dal hlavu. kde? On ho vykropil do auta. Že normálne Zatočilo Hornis? vystúpil z auta. Jo, jede. Hornisburger. Za váma jede PDčko, jo, jede za váma PD. Tam černý bizon jede. Typek normálne, hopa. Jeden minus od nás. Ta motorka po mě střílí. Jedeme, od jedeme. Toto by som aj ja robil, no len nemám Zentor, no. Pozri sa, čo mu robí. Oni mají pneu.
Mají pneu. Argento má pneu. Jede Má pneu, zpátky. Taxík. Má pneu, no. Aha. Aha. Toto som ja. Jo, kropte to Argento, jsou na místě. Niečo jak ja. Utekali do uličky. Aha. Jo. Vidím ho. My jsme asi fakt Tady vlevo. jako musíme počkat, no. Tady nic nevyřešíme. Nazdar. Jeden minus. Vykropeno. Bero! Pryč. Ale on, že pak bude až v neděli? A za ním ta... No, je to tak, jo, no. a biele. Toto je jeho POV. Biele to sú... Aha, pozri sa. Černý? Čo mu dorobil Shane, aha. Keď benga, tak pozor. Teď projeli okolo nich bíli Aha. Jackalu. Za náma jsou Jo. dvě auta. Masakruje naše? Masakruje Idu po nás. Kde? Horný zíle. Ani nevystrelil si, predstav. Chudák. Kamaráde, ten dostal dobrú už sadzbu. Ten dostal jak snajperkou, ty pičo. Ten dostal jak snajperkou proste, instakill. Dobre, chat, dropol nový edit na moje kropky, no. To je akože, bohužiaľ, to je akože musím ukázať, no. Ale nenastupuj vůbec do toho! Ale to je to isté. Zlatánko, pozdravuje, debilko! Aha. A ešte tam nedal to, jak som vykropil tých gangstrov, kámo. Ešte tam nevykropil tých gangstrov. To PK som mu zaplatil, nech nedá tam. To PK som mu povedal, že daj do piče. Zaplatený edit. No, každopádne by som rád poznamenal informáciu takú, že to je krásny výhľad a budem sa tešiť, keď sa na ňu budem pozerať z hrobky. Z hora. Ale piču, nebudeš. Budeš, vole, ho sledovat, vole, z trůnu. Kamaráde, z trůnu. Kiež by synak. Synak. Dobre. Proste synak, ty kokot. To mi ušlo, by the way, to mi ušlo, hej, to som nechcel. Prepač. A je v pohodě. Náhodou. Každopádne, ja si dobrý chlap, Trey. Děkuju. Som rád, že si prišiel. Já taky. Ty vole, o tohle kdybych přišel, ježíš. On nepadol, ten Big Beat, on mal 1 HP. Baví mě to jak svině. Hej? To je dobré. Jakože, jako to čekání od česti, jako to, i to mě nevadí. Jako, i to mě nevadí reálně. Může někdo dojet do Midnightu do Midnightu, do Helmutu nám odemknout? Tam se vůbec nemotajte. Dávajte si pozor na ten Helmut, chlapi, prosím. No prosím. byste nás tady zamkli, že jo? My tady hodinu stojíme na místě. To je na piču, no. To sa malo dať kľúče kurva každému, alebo aspoň do piči, neviem no. Tady hodinu stojíme jako kokoti na místě. Odsaď nemůžem. Počkaj, Luis? No? Do piči, to sú moji chlapci. Idem. Musíme ísť pre nich. To sú moji boys. Yes. Ty gangstri myslíš, jak tam s vama byl Cairo a ty si netrafil ani jeden hit? Ale piču, veď som vykropil toho Španiela. Či kdo to bol? Pendejos. No Zlatanko, já ti asi dneska nepomůžem, no moc. Prečo? No jakože já přemýšlám, že půjdem búvať, takzvaně kúkať detektívku. Ja rozmýšľam, že tiež. Čo budeš robiť? No však pôjdem na mobil.
sa zahrať niečo. A čo budeš? Možno Že mi tento... čokoľvek... My proste teraz sme tzv. Waiting time, vieš čo? No teraz je nič v podstate, čo sa dá, No. chápeš. Ad jedna, že sme tu 0, celá 0. No. Žiadny líder tu není, alebo v podstate možno niekto by chcel byť, ale to je chabý líder. A v podstate musíme čakať na všetko, čo sa, aj info, čo sa rozdalo, proste všetko je v štádiu. Progres, no. Ja potrebujem ísť ešte, ja potrebujem ísť ešte na prekvapky pre Nika. A čo pôjdeš hrať na telefóne? Jdeme za váma, chlapci. No počúvaj, Zlatan, opýtam sa úplne na rovinu a myslím to úprimne nie je takzvané troll. Zlatan? Ja mám ľudí, Sekunda. ktorí by akože za mnou prišli, keď tak chceš, lebo nie? Dobre, chcem. Chceš všetko, jo? Chcem. No a je ti jasné, že teraz tak budeš 10 ľudí. Čo? Že treba z 10 ľudí. No teraz daj 10 ľudí, mi teraz postav, hneď im dám, čo chcú. No to nie, lebo nemám peniaze, ale... Ale nech dojdu. Dobre, tak ja idem robiť tzv. Letenky, no. No ideš. Keď chceš takto, no to keď chceš, že ty si No povedal, ideš, ako ja no som. ideš. Ja som taký, že ja nemám rád takéto veci, ja neviem si to robiť protistrana, vieš? Myslíš, že to robia? To si nemyslím, že... Ja znám ľudí z ulice, vieš? Možno Mám robia, tam- ako... Ale nie do vedenia, alebo do takých vecí, ale jak tela určite. Vieš aké, no. No. Však čo aspoň budú strieľať po aute, namiesto jedného auta budú strieľať po 6. A je ešte menšia šanca, že v tom aute bude niekto dôležitý. Vieš, jak sa hovorí? Keď je vojna, tak sa verbujú aj obyčajní ľudia proste. To, že sa tu niekto zobudí po mesiaci a príde robiť toto, tak prečo by som nemohol zobudiť 10 ľudí? Ako je pravda, že tam je prúser v tom, že že takzvané ľudí z vedení ich nenajdeš mesiac a potom príde a zabije, no. No. To je čo? To je čo? Budeme hrať... Jinak mám nějaký info o Underlineu. Ano? Jo. Ty nereš, či? Cože? To asi teraz nereš na vysielačke, či? Ne. Já vám to potom řeknu. My ideme teraz Helmutím otvoriť. Čau Mikel, ale neviem, jak sa volá ten Maty, ak je tu, tak... Tak, chápeš, proste vojna, proste verbujú sa ľudia z jednej, z druhej strany, proste a tak, a keby... A nech už keď je to veľké, tak nech je to veľké a môžem jebať sa tu strieľať v 10 ľuďoch do piči. Už keď. Čo? Však u Helmutu tu niečo bliká, kurva. To sú hasiči. Jo, jsou tam FDčka a PDčka. Jako ho vnútri? Ne, před vevnitř, vchodem. Tak ze zadu můžeme otevřít. Ne? No pojďte, my vás rychle vyprovodíme, pojďte ven. Poď k zadu. Zezadu. Ze zadu stojí taky PDčka, bliká to tam. Počkat? Ne, to sú hasiči. Tak si asi vem, tak se dá auta a jdu spát, jakoby. Jo, my taky my ideme. pôjdeme taky. Iba nikam. Ale Terence auto Terence. Dobre, čau. A kam ťa mám hodiť? Počúvaj ma, Trey, kde bývaš? Poď mi to ukázať a poď ma pustiť. Jo. Čekej. On je v akém aute? 7, 1, 2, 3. To je dobrý podťah. Varen, Terence, 7 na 2, 3, poďte. Jsme za váma. A keď vlastne si skočím domov ešte. Poďte za nami, ešte si skočím domov k úvučku. Čo si blázen, že to sledujú, to vieme. No ale tam mám kvapky do piči pre Nika. Ty si blázen. Dobre, nám poďte zrobiť backup, vole, Kubu, no, on je blázon. Poďte no. Niko, ideálne aj keby si tam ty prišiel, pretože tam mám tie kvapky. Počkej, co se děje? Guvu, ja tam bývam, tam už vedia, že tam bývam, tak tam pravdepodobne môžu byť, vieš? Ja ešte mám nejaké kvapky, koľko ich potrebuješ? Pár saklov. No ja mám když tak.
Hej, Na koľko? motel. Koľko? Na... 8252. To čo si mi dával naposled. Jaj? No tak to by sa im... Oni chcú iba 60 kvapiek, to je krát... To je No to mám. 12 saklov. Tak pláž ideme. Helina? Zeta. Na pláži to chceš predávať? Dáme Jak na predávať, pláži, ti dám tie kvapky. Dobre, dobre, dobre. Ja tam A mám karavane. Ja by som aj tak, keby... No musím ísť aj... Mal by som ísť domov aj tak, ale tak... Si zabloudil? Poďte, nie, poďte na pláž, že Izák má u seba tie Jede sa tebou kvapky. nejaké auto, kúkni čo to je. Na pláž? Jo, na pláž. Za tým zeleným argentem sleduje nejaké auto. Nechoď prímo za nami. Strelba? Yep. Aký Ačko? Nejkompromisně odkolované. Jsem tady. Jo, Ačko, asi, bo tam utekajú sama tie SBS-kary. Loki je v CPZ-ke. Esko Bruce? Ešte potrebujete to auto? Nie. 42 saklov. Daj mi Jsem přímo 12. u Vůčka. No všetky ti dám. To ste vy v tej... To ste boli vy, Niko? Kde to je toto? V tom nejakom... Čo to bolo do piči, neviem... Argento nejaké. auto. Mám fialový starý Argento. Jo, to ste boli vy, hej, popri zelenej ste išli. Čo Manou? Poďte sem do uličky. Ja to asi spíš parknu to auto. Môžem? Počkaj, ja vám to hodím do auta. Hoď. Čiže 12, hej? My nemáme to Audinu. Číslo účtu, Jo, nadiktuješ teď. Nadiktujem. 302 Počkej. 302 607 607 440. A kolik? Čakaj, 2x12x28 je... Čakaj. 33 600. 12,12. Díky. Idem tam hneď. Keby sme prespali tu. Tu nie. Tu má kľúče. Je to jakoby pod Vůčkem nebo přímo na tom parkovišti u Vůčka? Nie, to je za, jakoby od Vúčka ďalej musíš ísť a je to skôr Dáme to naše spredu. auto? On ho skryl. Emanuel, zoberieš nás, prosím ťa? Ja mám auto pro 2. No však ja ho zoberiem na chrbát. A já tady budu jezdit okolo a koukat. No jako klidně, jestli chcete, půjčte si auto. Tak jazdím na to červené. Nie, a potom nemám ti, pojďme Jo, spať. viděl jsem tě, já mám zelenou kojilku. Jsem tě viděl, no. 60 chceli. Já jsem toček na Shinobi. S těma popruhama, jak se troubá teďko? Cože? Máš na sobě ty popruhy, jak jdebe? Stejně to? Je to právě nějaká motorka, co Nemá. troubá na mě. A to byl. Idem na ten postal, jo? Na tej motorke si ty, Luis, hej? Jo, No, červená. A na tej červenej? To jsem také, ano. To Ok. jsem já. Poď za mňou, Luis. Vyber si z toho auta, mali by tam byť peso. Počkej, musím to hľadať dnuka. 22 litrů, jak to bude u sebe. Můžu s tím jezdit. Čau, levec. More, ale si ťažký. Izáček není těžký. Kusti ma do krku, kámo. Arra.
Tak. Ujebali ti dvere. Ja len vyskočím pred one. Pre veci do toho domu. Sekunda. A... Čo? Ja počkám. Poď. Ja počkám, no. Luis, si blízko ešte? Čekal? No jsem tady u těch gáží. Kam si ty zmizel? Som hore išiel zobrať, dám ti nejaké proste veci, ktoré môžeš predať a tak ďalej. Na cash. Alebo ďalej, chápeš? Do piči to, no to je jedno. Tady spíš asi bych řekl, že to má jít. Jaký to asi nepotřebuji moc. To nie, ale aspoň chápeš. No, ubozy. To uschovaj někde, no. No, Kemky teď asi jako vůbec nepotřebujeme, ne? To můžu otáčet na cash. Můžeš otáčet na cash, no. Jsme ready? Dobrý. Jsme ready, pojď von. Jede kolem nějaký Mercedes, tady měl masku, nějakou bandánu, ale proletěla se směr pláž. Zamknuté je chat. Kde si ideme spať, Trey? No, jsem hned tady u vás. No pojď zaved nás tam. Jo. Zamkol som. Až prídeme, potrebujem sa iba napiť a nájsť. No, teraz to je také na piču, no. Lebo však nedá sa, není sa čo, majú bany. Nemáme peniaze, nemáme zbranie. Pracujeme s infom, ktoré sme dostali, potrebujeme proste čakať, kým sa niečo rozhýbe a my nemôžeme nič robiť, lebo... Scout před náma, bacha. Nemôžeme nič robiť, lebo... Nenavaríte? Tady opravdu si můžeš zaparkovat auto. Zaparkujeme ich. Jo. Všetko v pohodě? Jo. Čo ty budeš robiť teraz za tanko? Ja poviem na mobil sa hrať asi... Ale čo? Kontra. Chceš? Ale potrebujete nějakou pomoc? Či ty ideš detektivovať? Asi idem kúkať detektívku, no. To nepotrebujeme, jsme u hlavnej. Pravičko. Vím. Já jsem stále pri mole. 14. Dáš mi nějaké jídlo, pití, prosím? Kľúčiky máme? Dám, počkat, jídlo, pití. Boha ťa vyženem. Piče, proč ti to nemůžu dát do piče? Če, dal by som nejaké zás kobry možno s vami, alebo chcete, alebo nechcete? Povedzte vy. Zastrelal by som si aj CS-ko, no. To bol môj vždycky sen. Kajro by dal? Spolubydlící. No jasné, kámo. Sdílet nájem. Kamo, cítim sa jak na intraku, kamo. Že? A hlavně tady to je dobrý, jak koko, tady máš ledničku a sklad, vole, na jednom Počúva, místě. ten výhled je čo? Kamo, ale tento do piči, to prečo nemám tento barak? Tuto by sa jako trtkalo, čo? Povedz. Jo. Trtká se tady dobře, no. Elza. Elza. Ano? Ahoj. Ahoj, Miruška. Mám super výhľad, kde môžeme trtkať. Miluška? To nie tebe som hovoril, prepač. Počkaj, niekto ti... Ktorej z nás si to potom hovoril?
túto, aha, tejto, aha. No, povedz niečo. Hola. Hola, ¿Cómo estás? bien y tú? Ah, muy bien. Čo robíš, Čika? Teraz sa mi idú na byte 2 dny. Nechceš prísť? Asi ne, nás je trošku veľa na jednoho chlapa, si myslím. Však My ja sme zvládnem traja. všetkých. Jaj. My sme 4 toho piča. No, už tak nemáme to jeden zoberie 2 a zbytek 1-1. Ja zvládnem aj 2. Ne, to musíš dať... Počkaj, to sa musíš dať teraz potichu, Zlatanko, to je iba preč. Ja je to iba pre mojuška. No? Nemáš na Si duel? potichu? Nepočuje ma nikto iný, hej? Som potichu. No, a my hľadáme kouboja, nechceš sa pridať? Čo hľadáte? Kouboja. Kouboja. Áno. Hia! Hie! Hej? Ale Ja by budeš... som ti ako... Ja by ale som vy- ti ako poslala dôvod, ale ono nejako ako nefunguje galéria. V telefóne. Tak pošli. No on to nefunguje akoby trošku, máš? Počkaj. Možno? Ne, nefunguje ani videohovor, takže bohužiaľ. Takže keby... Tak dobre. Ak prídeš za nami vy- na MSK, tak Mhm. uvidíš. Mhm. A to na MS-kách mám sexovať, hej? Jak to povedalo sexovanie, hovorím, Jaj, že máš bože prísť k kompotovi. môj. Podojenie neznamená sexovanie, veľa co deláš. Ale však na kouboja, keď keby sa hráme, tak to som pochopil tak, nie? No, každý máme iné predstavy. Jež, prepáč, na vysielačke niečo zasnilo. Dobre, No, takže každopádne prídeš na nemôžem, MSK? idem spinkať. Ty a spinkať o Už som tomto čase, unavený, no no. tak to ti neverím ani noc medzi očami. Fakt, už som unavený. Takže keď ti zavolám za pol hodinu, tak budeš už spať, hej? Nie. Teraz spať budem. Tak koho jebáš? No, Zlatan. Počuješ? Nie, fakt, už budem No čo spinkať. to demo? Tohle asi nikdy nejde, tohle je demo. Neviem, no. Ja by som ti klepla za to, keď to počujem. Ale však ja to nahrám, len musím, teraz je čas pokročilý. Tak ja, že ti pošleme fotku, ale nasrát, keď chceš ísť spať, tak chod spať. No ale pošli mi fotku, ale len takú aj action, akože v actione. Jej? No tak ale to nemáme kamerovaná, takže ako bohužiaľ. Tak... No. Karr! What the hell? Dobre. Ty si niečo šupol? To niečo fičíš bez tak vôľu. Tebe šupnem. Jo. Aby to nebolo naopak ešte. Oj. Jo, tak Ako vieš, ja smazalo to ti to. nemám no. rád. Tak to je po piči, že ti Neviem, to tak ako smazalo väčšinou, vlastne. keď ako niekomu povieš, že mu šupneš, tak väčšina Kaňa, chlapov ti rola, povie, alebo koho mám jo, že sa mi uniesť, to bude proste páčiť. povedzte niečo. Tak som skúsila aj teba. Drž piču! A nie ty, prosím ťa, nie ty. Dobre, ja musím ísť, volajú ma kamaráti. Ty máš kamarátov? Ale ne, srandy, pán Hej, Belačos. dobre. Počúvaj, to těch chlapi by ti, aby někdo uniesol, ti hovorím. Chcete ještě to info o Underlineu Hej, pořešit, hej. než půjdete spát? Hej, A ale uši? za uši? Jo, chvilku.
Tak. No, dobre, tak ja... Aha, pozri sa. No, jen si tady davni. Takto, pozri sa. No Legendary. dobre, tak ideme búvať. Ideme Legendary búvať, no. výhľad. Škoda. Bohužiaľ, nedá sa, vojna je proste. Tak jo, já si jdu rozečíst detektivku. Tak se mějte. King of Downtown. Kamo, Počkej. Legendary, kamo. Ty pičo, to je ale dobrá cinema, kámo. No. Swag. Nemôžem ani zábavu, vyjdem a ma unesú, dajú mi CK Ako insta. budeš hrať na telefóne? Neviem, prečo. Chceš sa ešte zobudiť dneska? To nie, spíš, že bys, keď tak pridám sa k tebe tu nahrať. Dobre. Keď tak písnem, zbudím ťa, čauko. Hej, čau. Čau. Tu je pokoj. Pokoj je všade. Nahoře. Pokoje. Nezamknu to? To je mezonet. Vypneš obraz? No je, no. Na Sex RP už nech máme aspoň obraz. Tady je sprcha, tady je pokoj. Dobre. Rozmýšľam, že... Dobre, tak dobrú. Máš lolko? Mám, ale nehrám lolko. No. Dobrou. Bohužiaľ, keby nedá sa s týmto nič urobiť, čo sa týka tohto RP momentálne, pretože keby čakáme na to všetko, čo sa stane a tak ďalej, čiže je to smutné, ale radšej nech jak sedieť, alebo proste byť unesený a dostať CK, tak je to proste... Je to lepšie mať, máme bany, dostanú unbany a takto proste, bude to lepšie, no. Loki v inde, snaď. Vyhýbanie sa RP, ale kokoci. Čo mám robiť tam, keď je všetko standby? Ako funguje CK? No, CK funguje takým štýlom, že ty napíšeš tiket a... Napíšeš tiket s dôvodmi, ktoré máš a oni ti ho buď schvália alebo neschvália. Keď schvália, môžeš, keď neschvália, nemôžeš. Aha. Lolku by som Big Bida vyškolil strašným spôsobom, kámo, za mňa. Pokračovanie RPčka bude, keď ja vlastne zistíme viacej infa, proste, ja neviem, keby to o tom potom, to proste žiadne, keby tam nie je žiadny proste dôvod momentálne RPiť, alebo dať čo chápeš. Čau, Shaker. Momentálne nemáme dôvod proste nič robiť, keby chápeš. Reálne. Jaj, on myslel pozerať detektívku, akože ide na PDčko, kámo. Aj so Shaneom.